čas nehorí, vietor kúka, spravdy sme. Logicky vždy nad ním volia rodina. Rozpresiera krýva, sloboda im nechýba. Tatranský sneh, čistý jak slovenská krv, prelieva na bojom ohrady a všetky priehrady. Slovák, ostaň hrdý, toto je tvoja zem. A nikdy nestrať rody našich otcov a ich žen. Tak zatni svoje zuby, nedaj si vodu viať. Zotrieme si slzy, keď nás budú pičovať. Zvále púlia, jak rieka, jak ave, číre a vásu naše srdcia oddané. Nádherné ženy, slovom opísaný raj, stopia každú dedinu, každé mesto, každý kraj. A každý priateľ ti ruku podáva, keď je doba zlá, to ti silu dodáva. Slovák, ostaň hrdý, toto je moja zem. A nikdy nestraň rody našich otcov a ich žen. Tak zatni svoje zuby, nedaj si pôdu viať. Zotrieme si slzy, keď nás budú pičovať. Tak, bratia všetci, nebojte za zlá, nikto ste pred nich hrozná, zvorí to tlá. Vyšťa panou cestou, rád za radom pôjdeme, verní sebe, slone a pre, my zabudeme. A keď náš národ slova bude stáť, šťastní budú všetci, my sa už nemusia báť. Slovák, ostaň hrdý, toto je moja zem. A nikdy nestraň rody našich kozov a ich žen. Tak zatni svoje zuby, nedaj si vodu viať. Zotrieme si slzy, keď nás budú pičovať. Slovenský vojak. Tu strmia brala, kde ja stojím. Pancieri lásky tvrdší tisíc ráz. Boh a vlast žehnajú krokom mojim, keď národ vypovie svoj rozkaz. V bolesti a túžob v zeme som vyrástol, odvahu a silu z jej krvi pil. Nad krokom života planúcim národ ma večne strážiť postavil, strážiť večne a zachovať budúcim. Dve ruky vrele, ich oteľ plápolá, a cena moja, kráľovská je púť. Keď rozkaz osudný do boja zavolá, ísť napred, len napred a neklesnúť. Tu strmia brala, kde stojím ja. Slnko zbraní mojich prísľubom horí, že teba, vlast moja drahá, nik už viac nikdy nepokorí. Prisahame na vašem úcel, že budeme poslušní prezidentovi republiky a všetkým určeným veliteľom. Prisahame, že všetky zákonné ustanovenia a rozkazy budeme ochotne a svedomite plniť a svojim predstaveným a skrz nich svojmu štátu oddane slúžiť. Prisahame, že prikázané nám miesto nikdy neopustíme, služobné tajomstvo nevyzradíme a za vlast, ak bude treba, aj svoje životy obetujeme. Tak nám Pán Boh pomáhaj. Počuli ste prisahu, ktorá bola záväzná pre každého slovenského vojaka počas jeho služby v armáde prvej Slovenskej republiky. Jan Švigovský bol tým, ktorý príkladne dodržiaval jej literu. V čase bolševického puču, hanebne označovaného ako Slovenské národné povstanie, je myšlienku zradne opustilo väčšie množstvo slovenského dôstojníctva, to ale nebol prípad Švigovského.
V dobách pohnutých, keď dôstojníci s posádkami prebehovali na stranu puču, on ostal verný svojej prísahe a nenechal sa pomiasť hlasmi zradných. Nepridal sa k tým, čo prišli účelovo rozvrátiť našu vlast, plieniť a zabíjať súkmeňovcov, bratov Slovákov. Naopak, v duchu rozkazu najvyššieho veliteľa, prezidenta doktora Jozefa Tisa, sa rozhodne postavil proti týmto skazu šíriacim samozvancom. Ani ináč to v jeho prípade nemohlo byť. Od mala bol vedený ku tomu, aby sa hrdo hlásil Slováka. Tomu ostal až pohrob. Bol vynikajúcim vojakom a otcom svojich detí. Žil pre službu vlasti, národu a rodine. Tomu podmienila všetky rozhodnutia. Keď ho lámali bolševici, aby sa pridal na stranu puču, rázne ich odmietol a rozhodne sa im postavil. Prišli jeho nitrianskú posádku odzbrojiť Nemci, potláčajúci puč, odmietol im vydať zbrane, lebo jeho ľudia sa nepridali k puču, naopak splnili si svoj sľub a ostali na stráži národných záujmov. Šmigovský ešte ako major sa po reorganizácii slovenskej armády na domobranu stal veliteľom jej prvého pešieho pluku a bol povýšený na podplukovníka. Na tomto poste ostal na začiatku apríla 1945, keď svoju funkciu odovzdal do rúk ministra národnej obrany Štefana Hašíka. Evakuoval za rodinou do Prahy, no po krátkom čase dostal k názoru, že keďže sa ničím neprevenil, môže sa vrátiť na svoje milované Slovensko, lebo tam je jeho domov. Jan Šmigovský sa ale prerátal. Retribučné súdnictvo, ktorého opraty po vojne na Slovensku držala pevne v rukách bolševická pliaga, ho po neuveriteľnom obvinení vo veci tzv. Zrady na povstaní poslalo na smrť zastrelením. O tom, či tento verdikt bol v ťažkom rozpore s demokratickým a mravným prirodzeným právom, alebo nie, netreba polemizovať. Bol to vrcholne protiľudský a zverský čin, ktorý spáchal súd na osobe podplukovníka Špigovského. Poslal ho na smrť za to, že splnil povinnosť voči svojim veliteľom, národu a vlasti. Každá minca má však dve strany. Týmto zločinom náš národ získal ďalšieho z mnohých martírov, ktorí nám ukazujú správnu cestu boja za ušľachtilé hodnoty, cestu boja za Boha, za národ a vlast. Tu nad hrobom môžeme zodpovedne prehlásiť. Jan Šmigovský, zdávame vám hold a úctu za vašu službu. My na vás nikdy nezabudneme a ctíme si vás ako jedného z martírov slovenského národa. Pridali ste sa do šíku ku Holubimu, Štefánikovi, Majochovi či pánovi prezidentovi doktorovi Tisovi a ďalším, ktorí boli z tohto sveta znesení násilnou smrťou. Jan Šmigovský, ste naozaj s tým hrdinom a vám patrí sláva a nie tým, ktorí budovali lepšie červené zajtrajšky. Vám vzdávame čest a nie tým, ktorí zabíjali slovenský rod, ničili a plienili našu vlast. Hlásime sa k vášmu odkazu a nie ku tomu, ktorý je zosobnený v tzv. Hrdinsko-partizánovi. Boh s vami, podplukovník Šmigovský. Na stráž. Stráž. Stráž.